Môžeš byť na Kryša hrdý. Začalo sa mu dať, podnikanie sa naplno rozbieha. Tak pokiaľ viem, tak zatiaľ opravuje akurát kosačku. Čo tam po kosačke? Som mu dohodil jedného zámožného zákazníka so superautom. Hneď sa dohodli. Uvidíš, dobre zarobí. Ahojte. Vicky. Ako to, že dnes si v práci? Čo, ťa už vyhodili? Čo by ju vyhadzovali? Našu Vikinku. Šimon mi slúbil, že o prácu neprídem. Bola som len nakúpiť, lebo príde na večeru. Kto? No, Šimon. A čo budeš variť? Asi špagety. Inak, oci, kde je tá fľaša červeného, čo dostal Krišo? Neviem, niekde bude. OK. Vikinka, nebude lepšie, keď uvarím ja aj polievku, aj druhé, aj dezert? Zlatý si, Míša, ale špagety zvládnem. Netreba z toho robiť vedu, dobre? Ty, Vikinka, chcel som sa spýtať. Má to nejaký špeciálny dôvod, že si zavolala Šimona? Nie. Nie, veď sme kolegovia. Tak mi napadlo, že by sa mohol nájsť aj mimo fary. No. Dobre, tak idem. Čaute. Ahoj, ahoj. Ahoj. Myslíš, že si Vicky začala niečo so Šimonom? Viem ja. No a keby aj. Šimon je dobrý chlapec. Tak obaja vieme, aký je vo vzťahu k ženám. Ja nepotrebujem, aby bola Vicky jeho ďalší úlovok. Ale ty nerob stresy dopredu. Uvidíme na tej večeri, no. Počkaj. A som ja vôbec pozvaný na tú večeru?